Žím, ale ty prídeš a... Ja, počkaj, vieš čo je komédia? Ja si... Sice hen to funguje, hen to sa dá. Že už sa nedá spraviť miestnosť verejná. Ty tu nekvákaj. Mne sa to nedá, mne stále ukazuje... Pozri si môj stream, pozri si teraz môj stream, idem zakladať miestnosť. Na čem? Však na Twitchi. Veď ma sleduješ tam, tak vieš, určite to dalo, že vysielam. No, a si myslíš, že ja vím, co to znamená sledovať na Twitchi, ty vole, ja som tam nieco pomačkal. No pozri sa, idem vytvoriť lobby a už prvé, čo keď idem vytvoriť lobby, tak ja mám, že uzavre tú miestnosť, tak ja neviem, jedine v onom ešte by, že by to bolo v nadstaveniach. Aha, vytvoriť miestnosť, pozri sa, vytvoriť miestnosť a nič mi tu, zatiaľ nič, aha, dám vytvoriť miestnosť a pozri sa, ste vlastníkem miestnosti. Hneď to mi prvé napísalo, ste vlastníkem miestnosti. A ako ja zmením vlast, aby to nebol som s vlastníkom miestnosti. No. Počkaj, načiť z nastavení. Tak ja to idem založiť a ty to len skopíruj. Telefonem? Ne. Třeba mohl poslat do chatu, nebo tak, ten obrázek. Tam tlačíš to share play, zmáčkneš to a pak ti tam vyskočí, myslím, trojuhelník, nevím. Nie, to je, nie, nemusíš share, stlačí, ale áno, share, tuším, to je. Share, tlačítko vedle start. Přečti si, co máš napsaný na ovladaču. Zhare, tam je napsané zhare. Zhare. Mi to ešte načítava. Dneska som urval oba dva ty hopry plopry. Ty, co máš toho novýho, aj toho malýho. Máš? Ne. To je taký malinký dzinzík vedľa tej obrazovky, akože vedľa tej plošky na ľavej strane. Tři šipky, ne, tři čárky sú vedľa sebe. Tak, jak je start, tak na druhej strane ovladače. No poď si to skopírovať. No. No a pak je tam, když máš ty tři čárky, tak jsou v menu. No, tak musíš číst. Tam je pak, já nevím, jestli čtvereček nebo trojuhelník a uložit do obrazovky. Já nevím, já si to nepamatuju. Já to nepoužívám, já to fotím v telefonu všechno. No, skopíruj si to a vytvor verejnú miestnosť, či sa ti to podarí, lebo mne, ja neviem, jedine cez nadstavenia menu normálne klasického, že by tam bola taká možnosť. Možnosti. Ukážka jednotky. Síť. Nič. Máš to uložené. Tak už odtade to môžem odísť a teba to vykopne. Dobre. Tak to založ. Ja si idem pozrieť tiket. Dostal som za ďalší, či zás mi vylosil akú chrapunčinu. Mám furt 21 tiketů a říkám, pane, a pak mě borci řekli, že těm tiketům pak končí platnost, že jo? No však, ty si už minule hovoril, že to vybereš a stále nič. No, vybral jsem. Načíst nastavení. Tady toto. Načíst. Dary. Jo. Tam načíš. A ty keď losuje aj stláčaš voláčo alebo nie? Co? Čo tu máme? Nissana? Rally Nissana. No. Ale som ho nevyhral zase. 30 tisíc. Skúsime to Valkin Glen? Valkin's Glen? To čo je? To je NASCARová trať. Ako to je rovno a potom doľava? Ne, normálne ako pár zatáčok tam je. Aha. Ja neviem, ja teraz klikám na lobby a idem ťa nájsť. Toto si dáme. Toto som nehrál dlouho. Aha. Čo si A teba mi tu neukázalo. Už, ja som hledal, co tam dám. Keke Racing Aya Speed a Keke Racing Lucky Walker. Počkaj, obnovuje sa štvorčekom. Nie? Nie, trojuholníkom. Á, už si tu. To je high speed ring. No, ne, to je...
Cukuba. Tu píše Cukuba. teraz. Cukuba. A No. Cukuba je trať, tam sa jazdí NASCAR? Jo, a zmáčkneš Mates, seš tam? Hej. Však on hovoril, že išiel s obsom. Jo. No jenom, že teď, když odejdu já, tak vás Kam? to taky vykopne. Veď si povedal, že spravíš verejnú miestnosť. Tak... Seš tam, kokoté? Keď si povedal, že... Uzno. Uzno. Zmáčkneš to share play a pak zmáčkneš křížek. A vlevo dole už máš snímek obrazu. Že já to tady nemám napsaný, tady jsou takové, jsou čárky vodorovně a vedle to jsou taky jakoby, jo, už jsem to našel, dík. A zmáčkneš křížek, to ti vyfotí obrazovku, najdeš na tu fotku vlevo a už to posílá. Já jenom kdybych to náhodou někdy potřeboval, tak ať mě se zadebila. Já to právě mám v telefonu, tak já to buď vyfotím telefonem a pošlu to tam, nebo... Ježišmarja, menu, hostitele, pustit závod, upravit nastavení. No to už teďka neudělám, podle mě. Co neurobíš? Kdybych měl změnit tu místnost, ale vím, že Gran Turismo Sport to šlo udělat tak, že byla veřejná a neveřejná. No veď to ti hovorím, a toto to A že není. tam šlo udělat pevné, no počkej, když je veřejná, tak se tam připojují ostatní lidi. A pak tam bylo to pevné vlastnictví, ale tady Ano, bylo to ale... nějak to blbo. Jsme to dokud nehráli. Ale tuto to vôbec není, ako ja som to tu nenašiel pri zakladaní miestnosti. Pevné vlastníctvo alebo tak. Jedine, čo som videl, že pre priateľov založí miestnosť alebo verejnú. Pre istotu. No. Jednoducho ja to Prusko bojkotujem. No on furt čeká, že budám účet, tak já mu pak dám můj účet do jeho PlayStationa a on pak může sdílet moje Prusko. Protože já to mám ještě s borcem, ale on to používá tak jednou za 2 měsíce, jednou za 3, takže si to akorát přepne. Tak můžu odstartovat, jo? Ty neznáš, jste taková malá, ty vole. Tady jsem hrozně rád driftoval. Tak si musíš pro nás plnit kolečko? Jo, tak dám ti ještě minutu. Vidíš to, tím závod. Počkej, tu je aj tréning, tu je aj tréning. Jo, že můžeš si dát aj kvalifikaci. No a zase Alinko je poslední, já si myslím, že teď budu poslední já a ani hovno. Proč já jsem furt první rozhodnutí? Že to mě dávají. Zazlaguje. Jak skacka. A jemu to tak skočilo, jemu to tak vlaglo. Aha.
Teraz? Do mňa? Nie. Nie, to bolo to akorát. Ja som ťa videl, rozumíš? Ja mám ten správny pohľad, ja všetko vidím. Nie. Či hovorím, daj si budíky. Máš trakčnú zapnutú. A pritom je zakázaná. Nie, síce není zakázaná. Mi sa zdá, že není. Sice hen tam by mala byť, ale potom som to upravoval, že nie, a povoloval som ju. No, Marci. Marci a potom už nebolo kedy. Nie, mám ju popupok. Čo by? Schovávam si bradu do trička. Robím veľa chýb. Aha. Pekné, no.
Škoda, že Fluff nestreamuje, by som mu napísal, že nech sa pridá. Však ten streamer z Olomouca. Tak ja to dám ešte jednou, jo? Kamoš, Filip? Asi jo. Ale moc rýchlej. Počkaj, zobrazí nastavenie závodu. Čo to spravilo? Prečo to spravilo? No, pretože mi sa to odpadlo. Uložiť nastavenie a... No ale vidíš, není tu. Ja ty si to zapí... Aha, tak to robí, ja to vidím prvýkrát. Toto. Co? Že prečo mi to tak spravilo, že to uloženie... Asi mám piču kontrolu trakcie. Ďalkovým. Od televízora. Furt skatka, že? Nie, rob! A nebuchol si do neho teraz? To tam není. Tak tu je len penalty zapnutá za skracovanie trate. To bolo za to, že vyšiel z trate. Filip? A jemu cuká to auto. No, predo mnou. A vidíš, môžeš mať PlayStation 4, 5 a furt sú tu takto lagy. Nevychytali to chalani z Polyfony. Zatáč se píča, to prostě nepřidá, vole.
Jo. Ale to je tým, že on laguje, to on ani neurobil. Lebo ja som už nemohol nič robiť, ale to... Ale ako mne to neublížilo vôbec, nič mi to nenadilo. Ani ma to nepoškodilo, sa mi zdá. Odstartovat, jestli to zapne se ještě jednou, vole, tak se jdu na to, vole. Kludně, rob. Mně se nedá trakčná ani navolit. Len no, ne. Len palivová mapa. Stará. Zavřiju zhrubu, sadím se, ne. Jo, píšu si teď s tím, ne, s Davidem, co mám od něho ten kokpit. Aha. Psal, že od té doby, co jsme se viděli, tak trochu narostl. On mě nechal tu jeho sedačku, ne, a ona jako L, a já jsem v tom jak sardínka, vole. Pozdravuj ho, pozdravuj ho. Jo, já si myslím, že on jak přijde z dovolené, tak mě dá vědět. Počkaj, ty si ten kokpit od neho zobral bez sedačky? Ne, právě že aj se sedačkou. Aha. Tí sedačku si ne... Má na mě chud malá prostě, no. Baron má na špezetke. Ten Nemec. Ještě,
Možná slovo poplata. Celý loket, celý koleno a já se tak Aká poštárka. Ale aj drgol do mňa prvý, neviem, ktorom kole, neubrzdil to, lebo ja som brzdil kvôli tomu Nemcovi, v tej jednej zatačke doľava, čo je, ten vracák. Tam do mňa drbol, pokazil mi zadok a on si musel pokaziť predok. A potom ho to asi nebavilo, no. Ja som mal 13 tisíc a tiež bezchybný závod. 13. Ten Kanaďan to nevydržal. No čo, tá istá trať? Ne, dám tam čo iného, ne, ale čo? A ja neviem, kde sa to mení. Dobre, že hovoríš. Pichneme si inzulín. Už iba večer.
Už iba ten nočný si... Bola, keď som si Jo, 4 ale... krát a teraz už len nočný. A to si pamatuju, Matez, když mě říkal, že mu v trubkách místo krve tekl sirup. No. Že mu to tak zhouslo, ta krev, ty vole, že to nechtělo protéct. Taky dobrý, no. Ty to znáš, Alínko, ne? Tak to dať. Jako, já tu mám cukubu stále. Fakt? Mně se to neprehodilo asi. Ukáž, čo to je za trať? Kyoto? No. Ani ja. Ako trocha upoznám, ale neviem, iba trocha, voľa ktorých triáloch bola, čo som sem tam skúšal. A máš trakčnú zapnutú? Keď si zmenil trať? No a hneď si ju vypni, až sa ti dá bujezať. Však tak dať ju na nulu. Toto je dobrá trať. Jo, ja si myslím, že tu musí stať určite. Ale to furt aj predtým závod po tretí. Ja neviem, prečo mňa furt dáva štvrtého štartovať. Čukol do brzdy ten barón, joj, prášil. Ale aj Nemčúr. Náhodou táto trať je dobrá, lepšia až než Cukuba. Je dlhšia. Zrejme jazdí žena a ty sedíš vedľa. Ale veď sa nehambí, veď to není hamba. No tak nevydali aj sem tam si aj ona zajazdím, tak čo? Pomôcť, už tu laguje, už tu laguje.
Vieš, aké to je nepríjemné, keď vidíš späť, ako jak tu cukáš a teraz neviem, buchne do mňa, nebuchne do mňa. Ty sa ma len drž a nevyletíš v strate. Ešte aj ušetriš gumy. Však práve. A potom máš gumy od trávy, to šmíka stále. Joj, teraz som to prebrzdil. Stará hrúza, keď to vidíš. To traslavé auto. Čakáš nás? Dobre. To je pekné od teba. To je pekné od teba, ako vidieť, že si kamarát. A to si len taký prezlečený potom. Počkaj. A ešte stále máš dobrý motor? To ako už máš opravený motor, tak rýchlo. Aha, ďalší čaká za chvíľu. A nie? Už mu vypla. No to je pekné od neho. Nie, má penalizáciu, ale bolo to akurát v tej ľavotočivej zatačke tak hone. Tam mal ubratý plyn, tak mu to aj zmizlo. Asi. Napojí sa beztrakčnej a ešte majú najrýchlejšie kolo. Na čo on sa učil s trakčnou? Kde ideš? Ja aj gumy, aha. Za to tá pravá prednosť dostáva najviac na tejto trati.
nie. Neskracuj si to. Ty si to tam skracuješ. Ale tá pravá predná dostáva dobre zabrať, ja už som skoro na polovice. Skoro! Tá pravá predná, no. Tak ale cítiš to, že to už nedrží do tej ľavej strany, keď ideš tak dobre. Môžeme, no. A povedz sa, skončil som druhý a zase budem štartovať do štvrtého miesta. Ja to nechápem. No? $23,000, bezchybný závod. Alebo vieš čo, prejsť na trať, možno že tam je chyba, že ja musím ísť aj na trať. Že nie stať v boxe, ale ísť na trať. Pozri sa, zase štvrtý. To je sila. A ten Nemec zase tretí. Tak ako to potom ukladá tie auta? Ajaj, kosačka. Však vidíš ho, Nemca. Ja neviem, on sa aj smial? Ťažko povedať. Není v lobby. V onom. V party.
toto mestečko má taký rešpekt, no. Si začínam zvykať na toho Nissana. Tá Alfa je uľač lepšia, no. A normálne sa kúpiť nedá? Dobre, že mi to Luna vtedy povedal. Jak som začal Gran Turismo 7 na svojom playku hrať. Že či ju tam mám? Hneď sa ma pýtal, či máme legendárny vozok Alfu. Je tam. Tak si ju hneď kúp, lebo zas tam nebude. A tie už tam nebývajú, tie DTM-kové ostatné autá, ten Mercedes, Audina, čo sme to ešte mali DTM-kové? Opel. Bol Opel, Mercedes, Audina a Alfa. 4. Nie? To je DTM. No. Lebo aj ten Opel bol štvorkolka, ale ten Mercedes bol zadokolka, aj Audina. No. A nebývajú tam tie ostatné autá? DTM-kové? Nevidel si ich tam? Ale však včera nelagoval. Mne nie, mne vôbec, mne včera vôbec nelagoval. A dneska hneď prvý závod, hneď.
dvojku. A hen tu ideš na trojku, alebo dávaš iba, nehávaš štvorku? Mhm. Fuji? To nemôžeme, táto miestnosť je len na toto. Som prišiel štvrtý do boxu, tak zase budem zo štvrtého miesta štartovať. Ale celkom dobre založená miestnosť, všimáš si, aha, koľko ľudí je tu stále. Čo tam bolo napísané, že napíš? Ja, že napíš, že keď dokoužíš, aha. A doteraz to tam bolo, tie brzdné body?
Aha, normálne dám šesku? Dám šesku, človeče. Já určitě nejdu, ty vole. Já jsem na telefon a jdu jenom... Vole, on nejde první, tak teď uvidíme, jak budou ti dva rozmrtvení. Alínko, jak to, že vole, jedeš druhej? Nevím. Jseš tarebák. To je prvý raz? To je prvý raz? Čo jde tento stream, jde prvý raz, jen druhý. Hráš futbal? Laguje, laguje, no, sakramentsky. Ale aj ten Nemec trocha laguje, no. Nemec už dolagoval. To je pravda. To je pravda, on ťa nepočuje, no.
Práve že ja som iba trocha ťukol do Filipa, lebo to auto nebrzdí. Ja neviem. Ty, to je moc.
Když si najíš, tím abych měl dobrý výjezd do zatáčky, ne, ty vole? No ano, ale nebyl si dělal ani stopy, a já taky ne, ale já jsem měl vnitřkem a ty venkem. Ještě raz to jste? No, jasně, ale on to nevíte. Prečo to len chvíľku nehávať sa v tom čete? Čo? Že v tom čete to len chvíľku nehá. Ja to nestihnem ani prečítať. No tam sa mi celú dobu. Mne to hneď sa mi to skova. Díky za tie závody, ahoj. Vy keď hráte dvaja spolu, tak vám to tak nelaguje? Jaj. Aj ten laguje, aj ten slabšie, ale ty viacej. Přesně teď dělal ty a najednou byl vedle mě a najednou zvonil. Ale píču, vole, jsem měl vedle tebe a najednou jsem dostal z boku ranu, tak od čeho jsem tu ranu dostal? To je prostě jak auto. To je jak to auto laguje prostě to tvoje. Ono, veď to sa dá uložiť, ten záznam. Nedá sa uložiť záznam z tohto závodu? Takže aj tak to nebudeš vidieť tak, jak to videl on, podľa mňa. Tvoje auto je metr dopředu a metr doprava a doleva. Celou dobu ti pískají kola, Matej. Ale ty to máš pokaždé, když spolu hrajeme, tak tobě to auto to dělá. A je to co? A je to co? Když říká. Naděláš, natáhne si kámo. A nebo si připojíš plicnou snadku. No, tak já mám třeba 10-metrovej. Tak pak ale nemůžeš čekat s tím, že to auto nebude lagovat. No? A nebo to spíš zapnout přes telefon, protože je to lepší, vole, to připojení než přes tu Wi-Fi. Tak
kolaguje tobě. Tak jak to píská to jeho auto a to řešíš jenom kabelem. To s Wi-Finou nevyřešíš. A Gran Turismo s tím má, vole, od začátku problém. A je smutné, že na PlayStation 5 to robí tak toto isté. To je smutné. Ale když vezmeš Project Cars, tak to v životě nebyl problém na internetu. Nie, nie, jeden. Nie. Protože ta základna těch lidí, co dali Project Cars, je ale pětinová toho, to je Gran Turismo. To je pravda. A musí ho řešit. A na Gran Turismo to neřeší ho prostě. Lebo si už ďaleko. Víš, ako to už nevidíš do takej diaľky, že či skáčeš dopredu, lebo to ideš rovno. Teraz vidím pekne, jak skáčeš. A potom si kúp plusko, keď takto to robí. Alebo si pustím myslivca a tam dilinkovia kričia jeden po druhom. Kašľú, kýchajú do mikrofónu. Dosť čo sa lakneš, keď ti tam kýchne oný jeleň a ešte hentelký dilinko ti kýchne do mikrofónu. Podľa mňa sa to ani neuvedomujú, ale to bola chyba PlayStationu, že začali dávať headsety zadarmo one. No však, to bola chyba PlayStationu, že to tam začali dávať. Keby to tam nedávali, tak by bola menšia základňa tých ľudí, čo to one. Bo niektorí si to zapnú, ani to v uchu nemajú, ale majú to tam furt pichnuté. Nic som si neskrátil, penalizáciu som dostal, možno som tam troška vyšiel mimo trať. Na čo by ti bolo 6-kolové auto? To ti nestačia 4? Jaj, no.
Musel mať 7. Ak to je moc. Ale volá, kto to mal, Lotus, alebo ktorá formula to mala, mala vpredu dve kolesa také malé, vzadu, ako dva páry, tak štyri vpredu a dva vzadu. Neviem, či to bol Lotus, alebo ktorá. Viem, že bola čierna tá formula. Pína. Ale aha, mi ukázalo, že som piatý. Tak? Mhm. Tak sa pozri, ako to ukázalo potom, aké sú tam vlastne. Ale, počkaj. Kde je tabuľka? Tu neukáže výhernú tabuľku? Počkať. Zobraziť, nastavím závodu. Záznam tu je, záznam. Záznam sa dá uložiť, ale... Výhernú tabuľku neukázalo? Sledovať závod. Lebo sme prišli neskoro, za to neukázalo tabuľku, že? To není tým. Aj mne? Už som
kúsok boxe. Ešte som dostal penalizáciu za prejíždenie boxovou uličkou. Jajte, no oni, to tam bolo vypnuté, no. Čo si opustil? Zamenila trať, nie? Tebe ten Nemec nelaguje? Lulanovi.
Pekne. Oh, aj ty? Jau. Jau. Ja keď to počujem, tie buchance. Práve že nie, mne vôbec, mňa si ani nepoškodil, len som počul buchnáty, ale žiadny oný drganec, nič. Podľa mňa všetko išlo do lulana. Aj som si myslel. Tak rozumieš, možno sa vidíme naposledy dneska. No a urval som oba dva tí pobledy prokry, no a šel som voľať na druhou stranu a do trenek a vlezl jsem si pro ně. Ale oba dva je mám. Oba dva je mám, protože jsem si pro ně vlezl. Ne, normálně si mám první, nebo ta pletenka. Já si myslím, to bráka produkoval před dvouma rokama. Já si myslím, že to je nějaká pratka, ta pletenka. A ona je tenká, ona má 0,6, tak to už stačí, kolem něco se od... Ona se hnedka, vole. A jestli to nahodil, tak to ulítlo, ale naštěstí to ulítlo, vole. Takže jsem si proto normálně jako vyklezl do té vody. Já dojedu v Zubařovi, takže to mám tak na hodinu a myslím si, že ho to bude bolet.
Ty brďo, ty si to vyadrgol. A pozri, hej. Aha. Ja som tam tak prujel, sme celou dobu za mnou a najednou. Áno, lebo ty si šiel zlú stopu tam. Ty si šiel, ty si šiel vnútraškom, ale celú to si šiel vnútraškom, a ty si mal ísť zvonku donútra. A ty keď si šiel vnútraškom, tak si šiel pomalšiu stopu. To je to, jak si išiel ty na tom Fuji, si išiel vonkajšiu stopu, že si bolo rýchlejší než ja vnútornou. Toto už znova nejedlo. Prečo je to bolo zábavné? Jo, tak mám to ešte jednou. Uh-huh. A čo ten Abel? To je kamoš? František? A toto už bol asi posledný, nie? Je 90. Ježiš, Red Bull Ring, že jo? No ještě, já nemůžu vyjet ven, ty vole. Mně se to načítalo ještě. Já no, už jdem. Normálně jsem jako až uprostředka auta trať, tak já jsem tam měl radar, pak mě zmizel ten radar a teď se mi tam zase objeví, ty vole, tak já vůbec nevím. A máš zapnuté Gran Turismo? Nemám. Však jaký radar, páne Bože, čo máš ako? Ty máš veľkú vojenskú hru zapnutú radar. Jasne, mám zapnuté radar, aby vás videl. Protiletecká obrana voláka, alebo ja neviem. Čo to tu máš? Ja už asi... Ja už asi viem, ktorý radar, ten meteorologický radar, čo tam je v strede, že? Medzi budíkami. To si myslel. Jaký radar? Čo za radar? No, bol aký to bol A1 Ring. Buchli ste sa, lebo tam bolo taký zaprašené. Toto ješ na jednotke? Na dvojke? Barvo.
Teraz som šiel pekne na dvojke to. Aj toto idem na dvojke. Fúr vidím u teba penalizácie. Čo si spravil teraz? Mm-hmm.
No ja som to nečakal. Mňa to prekvapilo hento. Ja, aj toto ma prekvapilo. Ten Nemec. Tak ale keby som bol ja na vine, nepoviem, ale on dal mňa dole, nie. Normálne drbol do mňa, otočil ma a... Zrejme dobrý oddiel. Já jsem se vybolil taky, dokonce jsem měl penalizaci, ale mám nejrychlejší gól a víte, to jsi šikovnej, no, pěkně jsem viděl. A kdo sundal, ty Němca nebo Němec tebe? Dobre, hoši, teraz tento závod nejdem, idem si dať pauzu. Zrušiť vstup? Tak musím dať zrušiť vstup? No jasne. Aha. Dobre, tak musím si vymeniť tričko. A pak další závod si dáš? No, no. Jasne. Tak ja teda mám ešte jedno. Půl desát, půl jedenácté. Tak si dáme sami. Nemám dovolenou, jdu do práce možná na chvíli. Mám dovolenou až za týden. A to on ti tam jenom tak pro informaci, on ti tam nenajel, on si držel stopu.
To by to auto strašně lítá, vole, tak to je prostě těžký. Ty seš chvíli tam a chvíli tam. Proč jdeš do toho písku i po druhé? Vidíš to? Tohle to ty jsi mě přesně udělal. Několikrát. Normálně jsem se o tebe v té zatáčce opřel, protože mě to vynášelo ven. Jsi jenom ukazoval, co ty děláš. Tohle to přesně ty děláš. Že se v té zatáčce opřeš o moje auto. A tebe to pak, a mě to pak vynese ven. Teď to vyneslo tebe ven. Tobě, když to zatáčí, tak musíš mít jakoby ten joypad zatočený trošku, aby to jelo rovně, no. Mě to právě dělá u volantu, já musím mít zatočený trochu volant, aby mě to jelo rovně. Obidvaja máte penalizáciu, mi tu ukazuje.
co? Kdo já? Ne, já ani je. Já jsem si dal druhé tričko suché. Mokrom sa zle jazdí. Ten, keď si pichneš, tak nemusíš už jesť. To je nočný. Teraz si pekne do neho buchol. No, cestne. A tohle to vodní dělá celou dobu a tvrdí, že to je to dále. Jsem byl rychlejší a podjížděl jsem tě. Akorát, že mě už to nešlo zatočit, tak jsem celou tady odpěl. No, a já už jsem to nedokázal zavřít. Tak mě to vyneslo ven. Jasně, to není závodnický, aby se zvopřel o auto a vyrazil. A ty to děláš. Jasně, teď jsem to udělal schválně, tak abych ti ukázal, jak to je, to dělat. Tam máš místo na to, abys tu zatáčku zavřel a stejně mu zavřít nemůžu, protože jedeš rychle a opřu se o mě. A mě to pak vyrazí a ty jedeš dál. Tak to není závodnictví. Tebe sa dajú štelové brzdy, mne to ani brzdy neukazuje. Nejde, právě, už to nejde. Ale ja teraz vidím tvoj displej a tam máš vyvážení brzd. Ja tam mám teď radosť. Jaj, tak to mám potom to na nule? No, na nule.
Umíš Nürbáč? Matesu? Co? Nürburgring? Ale ne zelený peklo, GP. No, tak třeba. Tady, tyhle. Tady je. GPčko ne, tohle. Ale vidíš to, už jezdíš bez kontroly trakce. No to je Nürburgring GP. To jsem snad nejel, uvidíme ho. Kaž, jdu podívat, co to je. Alinko, taky jsi minul pitovou uličku, co? 3 vteřinky, mám to taky. Všetci máme číslo 23. No, to je pravda.
teda. Kde si šiel?
možná na postát. A já? Takže to mám z telefonu. Mám řídit, vole, když jdu dvouma rukama, vole. Skrypáku tvojí telefon. Nemáš lepiacu pásku? Takže ještě jedno kolo plus rezerva, to je 6. Sorry. Tak ale nebol taký silný ťukanec to, jak ten Nemec, čo dal mne, že ma už otočilo. Aha, čo to spravilo? Nějaký nápad nebo ještě jednou, nebo už jsme to jeli dvakrát?